Ahojte, ahojte, vítá vás Kubaj Slepka u ďalšej časti na hru Assassin's Creed Origins. V tejto časti, ako som aj predtým hovoril, ideme kompletne riešiť Gizu. Ty vezú peniaze, to ma už tak nezaujíma. Akože ne, že by neboli pre mňa peniaze zaujímavé, to sú. Som sa díval teda na tú Gizu. A keď som si to porovnával, tak veľkostne proste celý s Alexandriou, tak ty koky, to je proste druhá Alexandria, pretože keď sa na to pozriete poriadne, tu sú proste všetko budovy, hej, asi nikto už nebýva, je to všetko staré proste a zdochnuté. Hej, teda aspoň myslím. Ale ako veľkostne, to je fakt obrovské. Aj Lamed je celkom veľký, akože tie mestá sú tu fakt gigantické. Masíva. Možno, ne, to je skôr ako ten Lamed, ale to je taká, nie ešte dedina, ale, neviem. No a ďalšia vec, čo si dáme, tak tady som našiel úžasnú vlastnosť, že poškodenie, ktoré spustíš o neme o další 50% vyšší. Což je úplne mega, a to si rozhodne dávam, pretože ty vole, čože? Aha. No, to som ešte akože ani raz už a nepoužil. Rozumiem povedať, to som určite musel okamžite hneďka dať. Fajn. Tak ja by som povedal, že snad mám všetkých, ale neviem, ako to chodí. Poďme teda na nich. Hneď sa mi tam nepáči ten, čo je úplne hore. Takže sa chytil. No, toho sa trošku bojím. Nechám ho asi zatiaľ tam. Možno ho technicky ani nebudem musieť zabiť. No tak to musím. A tak to tiež si pichnem. To som stihol úplne akurát. Fajn, teraz by som mohol ísť po ňom. Dobrý. Oni tu hľadajú teraz príčinu. No nepočkám, fakt ne. Nebudem čakať. Ty si to rozmyslíš, že mohol by som ťa vlastne zabiť. Ja to potrebujem nejako zlikvidovať. On za chvíľku zlako, lebo mi to nedávalo. Toto je, to bol práve ten nepriateľ, čo je taký ten môj životný problém. No. Toto by mal byť ten ďalší poklad. Super. Tak, ten ukryt by sme mali. Pokračujeme tu teda ďalej. Pôjdeme na toto. Malo byť pozorovanie hviezd. Pardon. Aspoň myslím, je to nejako moc... moc nízko na to, že by to boli hviezdy. Aha.
Tak, to neviem, dámy a páni. A je tu nejaký vchod zjavne. A hidden entrance. How long has this been here? Keďže sa toto seká slepica na štúho. Bave svinze, aha. To je ono. Ty kokos, vidím ho. Dobrý. Ah, a dead end. Does not make sense. Or there must be a way forward. Ja tuto. Celkom bojím. Poďme radšej ešte tuto. Dobre robím. Ešte tu máme nejaký parádny pokladík. Parádny. Okej. Série kradných zabití? Tomuto hovorím, že fakt tma. Môžem tu niečo aj zapáliť. Náhodu. Tak zaďal to asi idem dobre. By a moon. What is this? Dobrá otázka. A vyzerá to tu hodne dobre. Wow. Kto to si mal na mysli, že toto sa kraje? Wow. Trochu mi to tu smrdí nejakou hádankou. A snad to bude v pohode. No, miesto dokončeno, že vraj. To je akože síce krásne. Ale stále to mám nejaký otáznik. Dá sa to prečo len zapáliť? Ako môže byť ešte niečo nižšie? To nechápem. Akože už som si to tu prezrel, ale... Čiže ešte druhú stranu som nešiel. To budem musieť nájsť proste ešte nejak... niečo, nejakú inú dieru, alebo... Asi, hej. Ešte toto už... ďalej nevedie. Ty kokos, ale čo je toto pre Boha? OK, padáme preč. Dúfam, že trafím.
A toto sa nezapáli. Zadial to? Hej. Wow. Tak dúfam, že sa sem ešte niekedy pozriem. Aj to vyzerá úplne tak ordinary, ale tam dole. No choď. Tak. Dobrý. No, potom to musím ešte trošku viac zapátrať asi. Alebo to je proste niečo, na čo prídem asi tak za 2,5 roka. Už to budem hrať tak dlho. Ešte čo zač? Á, tu sú nie. Bang. Tak to fakt neviem, ako sa na to dostal. Podľa mňa... To je strašne hlboko. Príliš hlboko na to, aby si... neviem. Zdávam. Idem preč. Neviem tu do tohto mesta. Teda mohli by sme aspoň... Možno to je... Není to z toho faraóna? Iba faraón? Ne. Ten z tých prvních pyramid? Ne. Tak ja ne. Ježiš, on si chcel pozrieť, kam ideme. Ach jo, ja, no je blbne, ja sa z toho totálne vyklájem, pretože aj keď sa dívam, tak... To je neskutočne hlboko, neskutočne. To je fakt nejak, ja neviem, 200 metrov pod zemou. Horšie je, že ani proste... Ani vchod. Dobre, táto singa mala na prdeli dieru. OK. No ale... Je mi tu v tom dome? Tam je nejaký vchod a niekde inde žiadny iný není. Môžeme to skúsiť minimálne. Asi by som to fakt skúsil. Nejak sme vážne stratení. Som nikdy nemyslel, že niekedy zabijam po svinge proste. A ja som vždy myslel, že to je úplne niečo ako, neviem, iného. To tu ukazuje a prezentuje. No dobré. To už úplne vidím, že ak to tu nebude ten vchod, tak proste mi to bude tak vrtať hlavou. Ja si to pustím proste na YouTube, že čo to sakra je. Je, ja mám výrobu nejakú. Som si nevšimol. Á, nice. Dobre. Beriem. Á, jasne, to nič nie.
Poďme teda na tú úlohu, nech sa aspoň niekam trošku viac pohnem. A tá swinga bola veľmi fajn. Len sa bohím fakt, že čo to tam ešte bude. Objevujem veľkú swingu. Time to find the hyena. Must first speak to Mered, Volodora's contact. He is a merchant somewhere in this marketplace. Pece, dobre. Veľká svinga. Možno práve tá diera bude niekde tuto. To je nejaký gigantický vchod. No, možno aj ne. Hello. Welcome to Mered's Wares, traveler. Well, what do you think? Junk. Be off then. I haven't finished. Are you blind? I've nothing left to show you. But you've much to tell me about the hyena. Funny. As it turns out, that happens to be the most expensive thing I'm offering. Funny indeed. Delivery upon payment. Sto drachmi? Bože, čo to je? Do you have enough to barter with me? Yeah. Your absurd fee. Now what can you tell me? The hyena? Is not her real name. Easy, easy. A poor attempt at humor, I'm afraid. Where can I find her? Her name is Khaliset. A favor. Some customers of mine took my horse after a dispute. Khaliset, her. Their camp lies in a quarry just south of here. Take my man, retrieve my horse, and I'll give you what you came for. How you found yourself in Apollodorus' company escapes me. To je pekne povedané. OK, Khaliset. Títo chlapi sa tu čo akože rozbeli. Aha. Jo, to sú tí chlapi. Jo, OK. Máme teda pro toho konia. You are friends with Mered? Barely. He is a necessary ally. Jo, to ideme do toho kamenolomu. Prdel, keď tam sa fakt nechcel vracať. Mered rarely keeps protectors as allies. He doesn't trust authorities. But he pays well. And very few pay at all here in Giza. Cannot trust this sand in your hand. What can you tell me of the hyena? This Khaliset girl. Je to vôbec tam? Myslím, že hej. No jasne. We speak one word, and we are hyena food. Nice try. Come on, be on guard. We have a horse to... Yeah, hey. Vieš, jak to prepadol po ceste, hej? Dobrá trefa. OK. Mered's horse. He neglected to tell me his customers were bandits. Dobrý. No, hen tých už nerieším. Mi páči, ako vždy tie kone tých iných ľudí sú, alebo mi prídu extrémne rýchle. Ako neviem, či sa mi to zdá, alebo to tak proste fakt vždycky je. Mám pocit, že oni ten origin si tak strašne premakali, že jde poznat, že toto je ženská.
akože od koňa. Klisná sa to hovorí, myslím. No je to po česky. No. Tak. Tvojich chlapov... Ah, mám jedného. Slip my mind. Good. Stronger than mine. I thought you said it was yours. Yes, yes, of course it is. You've done good by me, my friend. Nejaký ťažký obchodníka ujebávače, to vidím. My word is my word. But I've one more thing to ask of you. Done with your games. All right. The hyena lives in a cavern just over those hills. Day and night she roams the desert collecting silica, precious teardrops of the gods. What has happened to those who have interfered is best left unsaid. If I find you've led me on another futile chase, it won't be my words that hit your ears. 1,000 promises. I have no reason to defy you. Zemrat. Don't die out there! Khaleset takes shelter in a cave and they... Yeah. Okej. Okay. Už tam hore, hej. Dobre. Fajn. Dámy a páni. Tu si túto časť, ale ukončíme. Trošku je to... Hey! That's my horse! You can't steal something already stolen, Meren. Yes, Bayek. Please return the horse to the stables for me. Dobre, no. Som to zbrojal, tú reakciu som nečakal. Fajn. Posledná vec, čo si dáme tady ešte na videu, bude teda... tady... tá oblasť. Pane bože, to je fakt tak strašne pomalá tá ťava oproti tomu koňovi. To je srandu, mal by som začať proste fungovať s koňmi. Mám taký pocit. A potom sa vydáme teda asi na tie pyramidy už. Vidím dobre. Jo. Nejaké osobnosti. Aha, papírus. Dobrý. Bude se průse sa tam dostať, čo? A ne, je tu díra. Okej. Okay. Fajn. Tři vysoké pyramidy. Ten nejmenší to vidíš docela dosť. I dve skály ve tvaru hub. Ležím nahoře na té nejmenší. A. No tak to je super zóna haranga, ktorú môžem poriešiť práve keď sa vydáva na všetky tie pyramidy. Fajn, takže dámy a páni, ako som vravil, z tej časti by to bolo všetko. Zatiaľ, čaute, čaute.